Srdečne gratulácia Timoška Hornec Košice k tretiemu miestu. Bolo to teda v sérii 3-0, očakával si ty sám, že môže to naozaj takto dopadnúť? Klamal by som, ak by som povedal, že som, by som čakal, že to skončí 3-0. Ja v živote aj celkovo taká moja možno filozofia je vždy sa pripraviť na to najhoršie a nečakať a nepodceniť to, že to všetko bude mať ľahký priebeh, lebo život nám stále pripraví nejaké prekvapenia. Takže určite som nečakal, že to bude 3-0 a priznám sa, že troška som mal obavy pred dnešným zápasom, nakoľko mne sa zdalo, že v piatok sme nehrali dobre, napriek tomu, že sme vyhrali vyšším golovým rozdielom, som sa bál, že či to chlapcov troška nejak tak neukolíše, neuspokojí, ale musím ich pochváliť a dneska zahrali najlepšie zápasy. Ty sám si pociťoval, neviem, či to správne poviem, istú satisfakciu teda za víťazstvo v súboji o tretie miesto, ale bolo to pre teba hnacím motorom, že sa hrá teda proti Drakom? Mne to je jedno, proti komu sa hrám. Ako, aj keď hrám proti bratovi, by som chcel vyhrať. Takže ešte raz hovorím, maja niekomu sa to nepáči. Niekto ma kvôli tomu možno nemá rád, ale ja si myslím, že šport je šport. Ja vítam to, že aj napriek tomu, že sa tá atmosféra ako vždy bola vybičovaná, si myslím, že ako v rámci realizačných tímov nedošlo žiadnym absolútne férové, si myslím, to bolo zo strany trénerov. Možno teraz na konci troška pali, si myslím, tak nepríjemne si vyšľapol na toho Maxa, keď už bolo všetkom rozhodnuté, ale hovorím, myslím si, že tvrdé zápasy, ale férové. Kde to bolo podľa tvojho názoru najťažšie pre tvoj tým v tejto sérii? Prvý zápas bol asi veľmi dôležitý. Ten bol ako na hojdačke. My sme ho dokázali otočiť a čo možno aj nás tak nejak potiahlo, bolo to, že v tých jednotlivých zápasoch sa tí chlapci väčšinou striedali, raz potiahol jeden, raz druhý. Musím pochváliť určite za sériu Hofio, aj keď samozrejme ten prvý zápas jeho strany mohol byť lepší. A starší hráči ako Kusy vynikajúco potiahli, Andrej Zareva, Max, Vlado takisto. V závere sa forma stupňovala aj u Viduho, ktorý dneska zahral najlepšie z tých troch zápasov. Musím pochváliť z mladých Adama Mitruka, ktorý si myslím, že ukázal, že absolútne má miesto v základnej zostave v tomto mužstve. Ale čo ma najviac tešilo, bolo to, že možno sa mi to len zdá, ale sme mali tímového ducha, že fakt tí chlapci sa povzbudzovali. Bolo jedno, či jeden hrá toľko alebo toľko. Ja som im to povedal dopredu, šport je vždycky taký a možno tréner je v očiach niektorých hráčov zlý. No, niekto hrá viac, niekto menej, ale vždy do vody môžu nastúpiť len sedmička na zápas, štrnáctka. Ale ja som mal ten pocit, že títo chlapci si naozaj držali a to ich donieslo k tomuto výsledku 3-0 na zápasy. Si člen Zlatej éry týma Eška Hornet, 6 majstrovských titulov, teraz si dokonca bodoval a máš na krku bronzovú medailu aj ako tréner. Čo to vôbec pre teba takéto konštatovania znamenajú? Tak, tréner, ja som v podstate naskočil teraz v závere do toho, takže ja by som bol rád, keby klub ako Hornec napredoval. K tomu je potrebné, aby sme všetci v rámci klubu fakt držali pokope, aby tie vzťahy boli čisté a aby sme sa vedeli posunúť všetci ďalej aj cez kritiku. To znamená, len takto môžeme ísť ďalej a je veľa vecí, tak jak som povedal, ktoré možno sa nám nepáčia v živote, ale si ich treba povedať, pretože to nás posunie dopredu a ja by som bol rád, keby raz tak, jak dneska si tu dali čiapku, že majster Košic, tak aby sa raz podarilo v Košiciach, a to poviem úprimne, či už jednému alebo druhému týmu, aby bol majster Slovenska z Košic. A Košice sú podnopolové mesto a ja sa stretávam, tu je každý pomalý tréner od každého bývalého hráča a tak ďalej, ale čo ma najviac mrzelo je to, že v podstate ubúda počet reprezentantov z Košic v národnom týme
A to je to, čo hovorím. Áno, cesta k tomu, aby sme mali reprezentantov, vedie len cez tvrdú prácu a možno tie staršie časy, kedy my ako hráči sme si aj svoje museli utrpieť vo vode. Vydržať, jak sa hovorí, z džubačku až po čiernu zem. Ale ináč sa šport nedá robiť. Ale ináč sa nedá robiť ani nič v živote. Každý, kto chce byť úspešný, chce byť nadpriemerný, musí obetovať preto niečo viac, ako je len priemer. Mm-hmm. Prezrať nám ešte, aká bude oslava s chalanmi? Či bude dlhá? A čo chystáte vlastne? Neviem, či bude dlhá. Pôjdeme si sadnúť do mesta. Mladší chlapci sa môžu tak akurát veľa najesť. Ty starší. Dohliadneš na to. Hej, tak. Myslím si, že sú určité zásady, ktoré by, aj keď sme skončili tretí, nemali byť porušené. No a tí starší, to už je na nich a už oni vedia, dokedy môžu ostať, ako ich pustia ženy, frajerky a ich telo. Si vlastne ovenčený dvoma bronzami v priebehu pár dní. A ten druhý samozrejme máš na krku z týmu Eška Hornec Košice. Vedel si teda, že ideš prakticky do tejto série. Čo ďalej vlastne s tebou? Prezident už niečo naznačil, čo sa rysuje na trenerskom poste v týme Eška Hornec Košice. Budeš sa naďalej venovať mladým, pochvaľoval tvoju prácu a naozaj nadšený. Ja som to povedal aj predtým. Ja nemám ani tušenia, čo plánuje prezident, čo plánuje vedenie. Mojím cieľom a mojou úlohou je postaviť tak, jak som začal budovať pred, ja neviem, či to už je 8 rokov alebo 9, fakt na, jak sa hovorí, na zelenej lúke v jednej dráhe s dvoma plagátmi. A dneska máme cez 100 detí, takže ja poviem to úprimne, pre mňa je toto viac ako aj tretie miesto. A mne robí radosť, keď vidím, že napríklad taký Adam Mitru, ktorého som učil plávať, alebo ostatní chlapci napredujú, aj keď určite v mnohých momentoch majú toho trénera plné zuby, lebo tak ja hovorím, človek ich musel sekirovať každý deň, ale môže hoc kto hovoriť, čo chce, iná cesta ako tvrdou pracou a tým v úvodzovkách džubaním to nejde. A to sa netýka len vodného pola, hoci akého športu. Čo, ďakujem, gratulujem a už si vás slávim. Všetko dobré. Ďakujem pekne.